Niekedy sa mi môže stať, keď si potrebujem niečo narýchlo odfotiť mobilom, nejaké poznámky alebo niečo, že to dopadne takto, pomaly to nie je čitateľné. Dneska si skúsime ukázať, čo sa s tým dá robiť. Čiže každý kresliací program, tak aj GIMP, vie otáčať obrázok. Čiže máme tu na možnosť veľkosť, transformácia, otočiť doľava, doprava o 180 stupňov. Čiže jedným kliknutím som obrázok otočil o 180 stupňov. To je super, lenže potrebujem voľne otočiť to presne dorovna. Čiže môžem si kliknúť na nástroj transformácie. Keď tu kliknem pravým tlačítkom, tak mi vyjdú všetky transformačné nástroje a môžem zvoliť voľné otočenie. Keď teraz ťahám tým obrázkom, tak sa ten obrázok voľne otáča. Môžem otáčať doľava, doprava, ako ťahám myšou, tak sa to otáča. Dokonca si môžem nastaviť aj stred, že sa to neotáča podľa stredu, a ten stred si posuniem tu a bude sa to potom točiť kolo neho. Mne teraz vyhovuje, že to je v strede, len to potrebujem mať presne zvislo, hej, aby som to mal. Čiže môžem využiť tzv. Bodiace čiary. Keď tu ťuknem na pravítko a ťahám, tak si môžem takto potiahnuť bodiacu čiaru. A podľa nej si to môžem zarovnať. A keď nie sú vidno, treba dať zobrazenie a zobraziť vodidlá. Teraz už vidím tú vodiacu čiaru. Hej. Takisto si ju môžem dať aj na druhú stranu. Nejako takto toto vidím, že to mám troška krivo. Skúsim si to dať takto nejako a skúsim to ešte trošku otočiť, aby to bolo približne rovnako. Aj tam, aj tam. No, ideálne nikdy nedosiahnem presne, lebo ten papier môže byť zhora uši ako z dola. Na to sú potom ďalšie transformačné nástroje, ale povedzme, že približne takto mi to teraz stačí. Teraz to zobrazenie vodidiel zase vypnem. A môžem dať potvrdiť otočenie. Čiže je to teraz otočené, lenže chcem len, nechcem tamto pozadie, tam môže byť stôl alebo nejaká niečo, čo tam nechcem. Chcem len ten papier vidieť, takže si ho orežem. Na orezávanie tu mám tento nástroj. Čiže ťuknem si a urobím si obdĺžnik. On poviem, že ktorú časť toho obrázka chcem orezať, chcem mať na tom papieri. Čiže ak to ešte môžem doľaďovať, pokým nestlačím Enter, tak to môžem upravovať. Takže takto nejako si to predstavujem. A teraz tlačím Enter. Obrázok sa mi oreže. Teraz vidím, že to je zrejme fotený nejakým studeným svetlom, čiže ten blesk na tom foťaku je dosť studený, lebo ten papier je do modra. Čiže potrebujem troška viac červenej. To sa robí cez farby a teplota farieb. Čiže potiahnem si to troška viac do červenej, čiže ak to ťahám týmto smerom, je to viac modré, ak týmto smerom je to viac červené. To už je troška veľa červené, takže skúsme nejako takto. OK. Teraz vidím, že tu nám mám príliš bielu plochu a tu nám zase príliš tmavú. Čiže potrebujem to nejako troška vyvážiť. Čiže urobím to zase cez farby a nastavím si svetlosť a kontrast. Čiže skúsim troška znižiť jas a zvýšiť kontrast. Alebo znižiť kontrast. Znižíme kontrast medzi bielou a čiernou, hej? OK. Ešte
ešte sa dá potom robiť aj takéto, čo si je nastavovať tiene a svetlá. Že tu môžeme skúsiť napríklad svetlá znížiť. Čiže vidím, že tá biela oblasť je teraz menej biela. A takisto môžem nastavovať nastavenie bieleho bodu. Čo je biele, by to bolo. Čiže teraz to mám už troška lepšie vyvážené. Takže dám si OK. Ale teraz vidím, že v tejto hornej časti je ten papier príliš tmavý a zase v tejto časti je príliš svetlý. Čiže skúsim si to teraz nejako rozdeliť na oblasti. Skúsme zobrať napríklad len túto hornú oblasť. Keď nástroj výber obdĺžníkový je toto, čiže skúsim si takýto obdĺžník vybrať a dám si farby úrovne. A tu mám možnosť nastaviť si biely a čierny bod. Že poviem mu, že chcem, aby tento bod v tomto rohu, kde je to najtmavšie, bol prenastavil na bielu farbu. A on už mi to takto krásne zafarbil. Teraz mu zase môžem povedať, že keď si to zväčším, zväčšuje sa to tak, že držím kontrol a točím koliečko myši. Zase môžem povedať, že toto chcem, aby bolo čiernej farby. Takže on mi to potom už takto prispôsobí, ale to už je veľa, lebo už tej červenej sú čierne, čiže dám to späť a nastavím len tú bielu. To by mohlo zostať, je to celkom dobre viditeľné, v pohode, čiže dám OK. No a teraz zase si vyberiem ďalšiu oblasť, musím si znova kliknúť obložníkový výber, povedzme, že potade to. A zase urobím to isté, že si tam farby, úrovne a vyberiem si biely bod z toho papiera, čiže ťuk. A on mi to takto transformuje. OK, čiže zase si vyberiem, dám si nástroj výber, vyberiem si zase ďalšiu časť toho obrázka. Povedzme takto. Môže to aj zasahovať do tej bielej, to nevadí. Takto, aby tam potom zase nezostala nejaká čiarka. Že radšej spraviť väčší výber, je tu na ceste okraje, aby to presahovalo. Farby, úrovne. Zase vyberiem si bielu. Ťuk. Super. Prečo to nemôžem urobiť naraz, lebo vyskúšajte si to. Urobte to celé naraz a uvidíte, že to nebude fungovať. Musím si to takto rozdeľovať po častiach. Čiže znova si dám obdĺžníkový výber a urobím už tú poslednú oblasť celú naraz. A dám si farby. To je to troška slabo viditeľné, ale dá sa to prežiť. Čiže sme hotoví. Teraz môžeme dať ešte výber zrušiť výber a skúsme ešte automatické vyváženie bielej a už je to asi to, čo sme chceli.